elektrická basová gitara, DGS, Select Series, Cobra, Black Red, Anarchy A, kataloguje číslo VG504200. Jedná sa o štvorstrnovú basovú gitaru, solid basswood, telo, sedmeple krk, rozvuk, hmatník s 24 jumbo pražcami, menzura 34 palcov, čo je 860 mm, šírka nultého pražca 42 mm. Basová gitara je osadená dvomi Artek NDA4 snímačmi, ovládače Balance Control, master volume, aktívny Artek trojpásmový equalizer, výšky, stredy, basy, okrem ovládača master volume, všetky ostatné ovládacie potenciometre majú v stredovej polohe zarážku, ktorá určuje stredovú polohu potenciometra. Na hmatníku a prednej a zadnej strane tela sa nachádza Red Anarchy a Inlay, gitara čiernej farby s priebežným hmatníkom. Krátka zvuková skúška